Klasicky tento rok sme sa snažili o to, čo sa snažíme už 19. rok, a to je, že zohnať čo najkvalitnejšie filmy na filmový festival náš. Okrem toho mám pocit, že trošku sa zasústredili na to, aby sme v bare, ktorý teraz voláme Cinematic Lounge, vytvorili čo najviac sprievodného programu, a tento rok máme veľmi veľa diskusí. Film Ema a smrtihlav je otváracím filmom tohtoročného Cinematiku a pre mňa je to veľká česť, že to tak je. Film je nakrútený podľa novely Petra Krištúfka. Odohráva sa počas vojnového slovenského štátu a je to príbeh maďarskej vdovej Mariky, ktorá stojí pred dilemou, či ochráni židovského chlapca pred transportom. Ja som sa k nemu dostala tak, že ma oslovila producentka, aby som tento film prevzala po Petrovi Krištúfkovi, ktorý to mal režirovať, ale teda bohužiaľ sa toho nedožil. Je to zároveň príbeh o tom, či sme ochotní urobiť správnu vec aj vtedy, keď je to pre nás nejakým spôsobom nekomfortné alebo možno niekedy aj nebezpečné. Chceme aj do budúcna premietať filmy, o ktoré nemáme pochybnosti, že sú kvalitné. Určite nebudeme nikdy cenzurovať žiadne filmy. Nikdy sme festival nerobili ako politický, ale ak niečo prekročí červené čiary, tak treba akoby jasne pomenovať, že o čo ide. A v tomto roku sa mi zdá, že je akoby dôležité vyjadriť to, že stojíme za umelcami a umelkyňami, ktorí protestujú proti deštruovaniu kultúry na Slovensku. Nám ide o to, aby bola kultúra slobodná, bez ohľadu na to, či je kritická voči minulej vláde, súčasnej vláde, akejkoľvek vláde. Je to úplne jedno, ale my proste odmietame to, aby niekto, koho si platíme, tak ako si niekto platí domového dôverníka v nejakom dome, aby zasahoval do toho, ako má vyzerať kultúra.